Dnes sa pozrieme na niečo, čo je dôkazom Božej lásky v praxi. Na odpustenie. Odpustenie je kľúčový prejav Božej lásky, ktorý môže premeniť naše životy a priniesť nám skutočný pokoj. Boh nám odpúšťa nie preto, že si to zaslúžime, ale iba preto, že nás miluje a jeho milosť je nekonečná. V 1. Jánovom liste 1.9 sa píše: Keď vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý a odpustí nám hriechy a očistí nás od každej nepravosti. To znamená, že nám Boh ponúka možnosť začať znovu, bez ohľadu na naše chyby, zlyhania, nie kvôli našej hodnote, ale kvôli jeho veľkej milosti a láske. V Lukášovi 15. kapitole 11. až 32. verši nájdeme príbeh o stratenom synovi, ktorý je dokonalým obrazom Božej lásky a odpustenia. Tento príbeh nám ukazuje, že aj keď od Boha odídeme, aj keď robíme nesprávne rozhodnutia, Boh je tu vždy pripravený nás privítať späť s otvorenou náručou. Stratený syn sa rozhodol vrátiť k otcovi a otec ho prijal s láskou a odpustením. Nie preto, že by si syn zaslúžil odpustenie, ale preto, že otec mal milosť a nesmiernú lásku. To je obraz Božieho srdca voči nám. Boh nás volá k tomu, aby sme odpúšťali aj my. V Matúšovi 6. kapitole 14. až 15. verš Ježiš hovorí: Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich previnenia, aj váš nebeský Otec odpustí vám. Ale ak neodpustíte ľuďom, ani váš Otec neodpustí vaše previnenia. Božia láska nás vedie k tomu, aby sme boli milosrdní voči druhým. Aby sme odpúšťali tak, ako Boh odpúšťa nám. Nie z povinnosti, z milosti a lásky, ktorú sme sami dostali. Odpustenie nám prináša slobodu. Keď držíme v sebe hnev a neodpustenie, ubližujeme len sebe. Božia láska nás vedie k slobode. Slobode odpustenia, slobode od hnevu a zatrpknutosti. Všetko, čo máme, všetko, čo sme, je výsledkom Božej milosti. Príjmi Božie odpustenie, ktoré sme si nezaslúžili, a nauč sa odpúšťať z tej istej nezištnej lásky a milosti.